časť detských domov. To už je ráno. Dobré ráno, mami. Kde som to? Ja som von. Čo to? Ona mi vravela, že ma vyhodí. A ja som si myslela, že to nie je pravda. Ona ma naozaj vyhodila. Mami. Čo si ja teraz počnem bez nej? Wow, čo to tam je za budova? Wow. Čo keby som sa tam vyšla pozrieť? Nie. Alebo už nemám rodičov, už si môžem robiť, čo chcem. Idem. O 5 minút sa Linda dostala ku detskému domu. Tam stretla včielku Máju. Klop, klop, klop. Áno. Mohli by ste mi prosím otvoriť? Viete, nemám maminku a potrebujem ísť niekam. A toto je že aj detský domov. Počkaj chvíľku. Viete, prosím, nemám ísť kde. Na to, že sme detský domov, máme veľa detí, ktorí nemajú ešte viac problémov. Niektorí si tu zahodili len tak. Ja som sa ocitla v jednej päť teraz. To mi je smutné. Vieš čo? Tak poď ďalej. Ešte jedno miesto máme. Ďakujem. Dobre, Linda. Zakamárať sa tu s každým dieťatkom a ja už idem si robiť svoju prácu, ako sa patrí. Tak, čo si teraz poslal? Určite sa tu so mnou nikto nebude kamaráti, pretože som tu nováčik. Tie dvere asi o chvíľku pôjdem. Ale ešte tu vydržím troška a skúsim sa tam vrátiť s týmito kamarátmi, čo možno budú moji kamaráti. Počúvaj, poď sem. Joj, prepáč. Videl si tú peknú mačku? Vidím, ale určite je taká fajnová, jak tá Micka Picka. Čo si to o mne nahovárajú? Čo, niečo zlé? Pôjdem ku ním a skamarátim sa. Nič mi za to nedá. Ahojte! Ahoj. Ty si tu nová? Áno. Tak aby si vedela, ja som Pečko a toto je moja kamarátka Mica. Počkaj. Ahoj, ja som Mica. Ahoj. A ty si nám ešte nepovedal tvoje meno. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Volám sa Linda. Wow, nádherné meno. Počkaj chvíľočku. Dobre. A koľko máš vôbec rokov? No, povedz najprv ty. Ja mám 5, a ty? Ja mám 6. Toto sú naši druhí kamaráti. Toto je Mašlička. A toto je Zajko, hej hop. Wow, krásne mená. Počkajte, najprv sa tu nám musím porozhliadať. A čo je tamto za mačku? Počkajte kamaráti, pôjdem sa za ňou pozrieť a skamarátiť. Toto nie je dobrý nápad. Nie. Veď sa mi nemôže nič stať, počkajte. Ahoj, volám sa Linda a som tu nováčik. Budeme kamarátky? Prosím ťa, koho to zaujíma? A ani kamarátky by sme nemohli byť.
Prečo? Ja sa chcem kamarátiť s tebou. Ty si tu však nová. Však. No áno. No, aj som si myslela. Ja sa s nováčikmi proste nebavím. Ja som vedela, že máte... Wow. A títo? Možno, že budú kamarátsky. Vyzerajú kamarátsky. Linda sa pobrala za ním. Ahojte, chcela by som sa s vami skamarátiť. Volám sa Linda a som tu nováčik. Ahoj, ja sa volám Zajko Ušianko, ale ja ťa nepoznám a ja sa proste s nováčikmi nebavím, jak moja najväčšia pani. Aha, to nič. A čo ty? To myslíš vážne? Prepáč, sme kamaráti tej krásnej mačky, s ktorou si sa teraz bavila a nepríjmame nových nováčikov sem, takže raz pôjdeš odtiaľto preč. Dobre, ahojte. Linda sa pobrala za včielkou Májou, no kým sa s včielkou Májou rozprávali, zlá mačka spolu s zajacmi robili zle malým deťom. Čo vy tu mali krpatí ľudia ste tu, teda zvieratá. No dovol, už viac sa tu nám takto nesprávaj, už nás to nebaví. Furt si ku nám zlá a toto oznámime aj včielkej Máje. Mája o tom dobre vie, čo to žaloval Peťko. Ale musíš uznať, že mi ešte nič neurobila, pretože som tu obľúbená. Takže, aby si vedela, zlá mačka, ja tu šéfujem v tomto tíme, ja a títo sú za mnou ako aj tvoji a nekrúca mi chvost. Takže, aby si vedela, už sa viac od teba takto nebudeme dávať kritizovať. Odtiaľ to hneď vypadneš a hneď teraz. Ja by som ani do vás nezabrľala, ale prečo sa stále hráte na mojom mieste? Prečo tu vôbec aj spíte? Tunak som mala vždy moje bydlo. Tvoje bydlo je tunak. Áno, ale len kvôli vám, pretože ste ma tu vysťahovali. A včielka Mája s tým súhlasí. Už dosť. Nebaví ma tieto klamstvá počúvať. Si obyčajná klamávka. Vypajni odtiaľto. Tu nad proste nepatríš. Rozumieš? A dokonca si predstav, pribudli k nám noví členovia. Ja a ja. Takže sme 6. 5 teda, pardon. A vy ste len traja. Aké dojebné. Ty, malá opica, ani nevieš rátať. To bož, aby si mi tu vyhrážala. A ty, nováčik, sa ani ku mne nevtieraj, lebo bude zle nedobré. Zle. Dobre, takže mačka, ide to po zlom. Bude súboj a pomsta, aby si vedela. Dosiahla si to, čo si chcela. Dobre, chlapci, skúsime to zajtra. A idem hneď za včielkou Májou. Aký ste vy, malé decká, vulgárne. No a čo? Ale aspoň máme niečo v tom rozume, na rozdiel od teba, ty krava malá. A ešte niečo. Bude za to trpieť. Nevšímaj si ich, nováčik. Teda, pardon, Linda. Poď, poukazujeme ti tu na miesta, ktoré sú naše najobľúbenejšie. Ale skoro každé je naše najobľúbenejšie miesto. Vy sa hrajte, ja tu idem zatiaľ poukazovať. Poď. Tak. Tunak je jedáleň. Tunak budeš sedieť ty. Poď si tam sadnúť. Hej, tu sedím ja. Choď a zalez už. Tu sedím vždycky ja, pretože mám dlhý ocas. Tu budeš sedieť ty. Poďte, kamaráti. A Pečko vždycky raňajkuje v tejto maličkej komórke. Čiže on si to odtiaľ vždycky zabere, dá si to tu, tunak. A
a bude to mať tam. No a tu my všetci sedíme. Takže toto je tak. Oni si raňajkujú v ich veciach. Dobre kamaráti, môžete ísť naspäť. Ja som jej to chcela len ukázať. Tak fajn. A odniesť toto. Dobre, ako ďalšie miesto je hojdačka, kde budeš ty spávať a pod ňou máš sedačku. Wow, to je krásne miesto. Tunak je miesto tých dvoch zlých zajacov. A tu je ich neposlušná mačka. Tunak je zas kúpeľňa, za ktorou sme vyhrali my, hračkárske deti, takúto olympiu. Ďalej máš takýto výťah, ktorým sa môžeš previesť hore a tu máš takú dieru a potom vyjdeš na miesto včielky Máje. Ahoj, včielka Mája. Ahoj. Tu máš takú menšiu komórku a tunak sídli zlá mačka. Tunak máš jedlo a hudbu. A tu máš teda schodíky a teda dvere. No a tu sa my vždycky ráno stretávame, kde sú naši kamaráti, my sme tu a tam sa stretávame. Áno, každé ráno, takže aby si vedela, toto sú náš detský domov. Dovidenia, pani mačka. Ja sa idem previesť. Skoro som zabudla. Áno, máme to aj vozidlo. To ti potom ukážem, pretože tá zlá mačka sa išla previesť. Ukáž mi, čo dokážeš. Počkaj, poďme sa pozrieť z okna, ako to pekne pozerá, ako ide, to pekne ide. Ale náhodou to ide dobre. Aspoň niečo ide dobre. Dobre. A čo si tí malé kapatá myslia odo mňa, že sú lepšie a tá mašička mi už lezie totálne na nervy. Už to si budem riešiť. Mám nápad, ako ich zamáviť. Dobrý deň.